drony, rakety, tanky. Trénovanie umelej inteligencie na maximalizáciu deštrukcie ľudských životov a infraštruktúry. Nástroje digitálnej kontroly podrobeného obyvateľstva a špionážne technológie používané aj proti európskym spojencom. To všetko sú produkty vyvíjane na univerzitách a vývojových strediskách sionistov. To všetko sú produkty zbrane a technológie, ktoré sionisti testujú na palestínskom ľude dennodenne. Nehovoriac o odoberaní orgánov a tkaniv odobraných od palestínčaniek a palestínčanov. Mengele by sa triasol od zlosti, že na také niečo neprišiel sám. Sionistická entita je jedným z 10 najväčších exportérov vojenskej techniky na svete. Tieto produkty, tieto nástroje útlaku budú alebo aj sú už kapitálom, štátom použité proti pracujúcim a utláčaným po celom svete. A my nebudeme výnimkou. Pripomeňme si ale, čo je tzv. Štát Izrael. Nie je to len fašistický a rasistický režim, ku ktorému zhliadajú náckovia po celom svete. Nie je to len nelegitímny okupačný režim postavený na ulúpenej pôde a etnických čistkách pôvodného palestínskeho obyvateľstva. Sionistický projekt je aj nepotopiteľnou lietadlovou loďou, ako sa tomu hovorí, západného kapitálu, menovite Spojených štátov. Spomeňme si iba na slova vtedy ešte senátora Joea Bidena. Pokiaľ by Izrael neexistoval, museli by sme si ho vymyslieť. Pre udržanie imperialistickej moci v regióne i vo svete sú základne ako Rammstein v Nemecku či entity ako Izrael nepostrádateľné. Preto oslobodenie celej Palestíny znamená oslobodenie západnej Ázie. A takéto oslabenie svetového imperializmu vytvára príležitosť pre oslobodenie utlačených všade vo svete. Osud Palestíny bude mať veľmi konkrétne dopady na nás všetkých. Ak by teda niekomu odpor voči genocidálnym zverstvám sionistov bolo málo ako ľudská hodnota sama o sebe. Toto ale liberálom nevysvetlíte. Tým slovenským to božne. Zvolení predstavitelia aj kandidáti tohto tábora, ktorý má patent na ľudské práva a slušnosť, sa opakovane stávajú na stranu fašizmu a svojou nečinnosťou genocídu umožňujú každý deň. A spýtať by som sa chcela aj našej vlády pokoja a mieru, kde je zbrojné embargo proti Izraelu. Oba tieto tábory zastávajú záujmy tých, ktorým status quo vyhovuje. So sociálnymi demokratmi a liberálmi, ako sú títo, kto potrebuje fašistov? Na záver, prosím, nezabudnite, že síce takéto protesty sú úžasné a skvelé, ale nestačia. Sú to až blokády dodávok zbraní a zbrojoviek, či okupácia organizácií, ktoré profitujú zo sionizmu. To je efektívny spôsob, ako na nich zatlačiť. No jediný spôsob, ako dosiahnuť trvalú a udržateľnú zmenu, je organizovať sa. Od rieky až do mora, Palestína bude slobodná! Od rieky až do mora, Palestína bude slobodná!